Tak to bolo na úvod. Prečo na úvod Vivaldi? Pretože téma dnes je barok je ok. Barok je ok znamená, že teda budeme hovoriť o barokovej hudbe, budeme hovoriť o období baroka. A nechcete vidieť, keď som to oznámila v septembri deťom, nenašiel by sa jeden, ktorý by povedal hurá. Od pretáčania očí cez prejavy nevôle, až by som povedala niekedy prečo, slovné. Áno, barok je totiž to hudba, ktorá sa zdá deťom dávna, zdá sa im, že je stará, zastarala a nemá už čo povedať. Snažila som sa toho roku urobiť niečo také, aby pochopili, o čom barok bol, pretože baroková hudba dala základ všetkému tomu, čo potom nasledovalo ďalej. Ja budem trošku o tom dnes hovoriť, ja som si pripravila aj takú prezentáciu. My totiž tie koncerty berieme skôr tak, že toto nie je taký klasický koncert, dieťa ide, odohrá si a tak ďalej. Ukazujú, čo sa za rok naučili, ale zároveň, ja som mi povedala, že oni sú môj parťaci, pretože my ideme teraz, sa to tak múdro teraz hovorí, že edukovať. Ideme vás edukovať o tom, o čom bol barok, o čom bolo barokové umenie, barokové obdobie a baroková hudba, s tým, že ja budem rozprávať a oni budú dávať ukážky, aby ste pochopili, ako tá hudba vyzerala a čo tá hudba znamenala pre budúcnosť. Tak poďme na to. Barok ako obdobie, to vieme, že asi roky 1600-1750, je to takých 150 dlhých rokov, ktoré teda prebiehali v jednotlivých krajinách v Európe a zároveň teda z histórie 30-ročná vojna, katolíci proti evanjelikom. Teraz vieme, že predtým bola reformácia, protireformačné snahy a tak ďalej. Čiže poznačené vojnou. Zároveň morom. Ľudia zomierajú, sú epidémie, je to veľmi náročné a ťažké obdobie aj po tejto stránke. Máme tam Berniniho kolonádu, ktorá vznikla práve v tomto období. Máme tu Caravaggia, máme tu potom Rembrandta, Nočnú hliadku, Rubensa, Tri Grácie, máme tam Vermeera a máme tam môjho obľúbeného Velázqueza v Španielsku. Teraz si pozrite, to je celá Európa, to sú naozaj vrcholné diela, odporúčam pozrieť každému, kto pôjde do týchto galérií, by videl na vlastné oči. Sú nádherné veci, ktoré vznikajú práve v tomto ťažkom období. Poďme do tej hudby trošku sa pozrieť, pretože v hudbe to bolo oveľa zaujímavejšie a ťažšie. A možno mnohí neviete, čo všetko vlastne v baroku vzniká. To, že je klavír naladený na 12 poltónov, to vzniklo v baroku. To, že vôbec sa začalo hrať na nástroje a že aj nástroje sa začali rozvíjať, to je práve obdobie baroka. Takí majstri ako Stradivari, Amati, Guarneri, husloví virtuózi a husloví majstri práve fungovali v baroku. Vznikajú nové formy a ja pôjdem priamo na jednu z nich. Opera. Bol niekto v opere? Určite, dúfam, že áno. Nebudem vás, aby ste sa hlásili, lebo som nebola prekvapená, že ste v nej neboli, ale dobre. Takže vzniká opera, vzniká priamo v Taliansku. Vzniká v meste Florencia. Je tam taká rodina Bardiovcov a tam sa stretáva krúžok múdrych ľudí. Vtedy nemali internety a tak sa stretávali, ešte sa aj rozprávali. A keď sa rozprávali, prišli na to, že chcú oživiť antickú drámu, čo znamená, že tam bude nejaká speváčka, nejaký spevák a teraz bude tam nejaký dej. Prosím vás, speváčka a spevák, ženy tam neboli. Boli to muži. Boli to muži zväčša, ktorí mali vysoké hlasy, takzvaní kastráti, ktorí vtedy fungovali. Čiže na základe toho vzniká prvá antická dráma a viete aj, kto zložil prvú operu? Neviete. Dobre, tak sa to naučíme. Dneska je to Jacopo Peri a bola to opera Daphne a tá sa nezachovala, tak tam máme ukážku z toho, ako vyzerala opera ďalšia Euridice a Orfeus. Takže takto to vyzeralo, tie plagáty. Prvá opera, neberme to prosím vás tak, že mala 3,5 hodiny ako dnes, to boli krátke drámy, kde sa spievalo, kde sa vlastne ešte tá forma celá začala nejako rozvíjať. Keď už sme teda v Taliansku, tak tam zostaňme. A pôjdeme na našho prvého skladateľa, to je Arcangelo Corelli. Hudba bola viac hlasná, hlavne zborová, tzv. Polifónna a zrazu začína byť hudba homofónna. Jedna melódia a sprievod basso continuo. No tak ukáže vám to priamo na ukážke. Teraz vás poprosím, aby prišla Vaneska a zahrala zo Scarlattiho Sarabandu časť zo sonáty číslo 8.
Priama ukážka toho, ako to vyzeralo v rannom baroku, to znamená jedna melódia, sprievod. Poďme do inej krajiny. Poďme do krajiny, ktorú podľa mňa ste všetci už aj trošku navštívili. Pôjdeme do Francúzska. Pôjdeme do Versailles a na dvor kráľa Ludovita XIV., pretože práve vtedy, v tomto období, král Slnko panoval. A viete o ňom určite veľa. Král Slnko bol naozaj taký ten vrchol kráľovstva francúzskeho a ideme sa pozrieť si, ako Versailles vyzerá. Takto ho vystaval, to je dnešná fotka, ale teda za jeho vlády sa celý vystaval a za jeho vlády vzniká aj balet. Balet dovtedy neexistoval, to znamená, že balet ako taký, ako ho dnes poznáme, tak prvé tie pokusy práve boli vo Francúzsku a je to veľmi zvláštne, že naozaj ten balet tancoval aj samotný král. Král Slnko vyzeral takto a takto vyzeral, keď tancoval balet. Takže vyzeral ako slnko, postavil sa na špičky a začal tancovať. No a dvorné dámy omdlievali. Takže dá sa povedať, že prvá taká star. Sa postavil a začal tancovať. Čiže ten možno model mužskosti trošku iný v baroku, než máme dnes. Balet ako taký a samozrejme aj opera vo Francúzsku sa začala skladať. On si tam zavolal rôznych dvorných skladateľov a jeden z nich bol aj Jean-Baptiste Lully. Tento pán, no tak a niečo o ňom aj vieme a ja som sa aj na Zduške o ňom učila, tie pikošky všelijaké, ale tak ja ešte pridám, aby nebolo málo. Tento pán pochádzal z Talianska a on teda ako sa zamestnal, teda keď sa dostal na dvor, tak sa snažil byť čo najlepším skladateľom, skladal opery a balety práve pre Ludovita XIV. A bol to jeho obľúbený skladateľ, čiže dostával veľké zákazky spolu s Moliérom, pracovali aj na tých hudobných drámach. On teda mal ale takú jednu možno slabosť. Tá slabosť bola takého súkromného rázu, že teda okrem opačného pohlavia preferoval aj to rovnaké. No a to sa nás samozrejme na dvore netolerovalo. Kopec mileniek sa toleroval, ale toto sa netolerovalo. Takže král samozrejme mu odobral jeho priazeň po jednom škandále, kde bol vlastne Lully prichytený. No a keď mu odobral tú jeho priazeň, tak Lully sa snažil všemocne tú priazeň si znova získať a vy viete, ako zomrel takým kurióznym spôsobom, že pri jednom dirigovaní, keď tak strašne sa chcel ukázať tým svojim dirigovaním a dielom, ktoré napísal, sa dirigovalo takou palicou veľkou, kde bol taký železný bodec a on jak dirigoval, tak si prepichol nohu tým. No. Zomrel na otravu krvi. Takže toto je taký ten tragický koniec jeho, preto aj tá skorá smrť. Bohužiaľ, teda takto tragicky zomiera práve Lully. Toto dielo, ktoré budeme dnes počúvať, to bolo jedno z tých diel, kedy tiež sa chcel zapáčiť znova kráľovi. Bolo to vlastne taká idyla na mier, idyl de la paix, pretože vtedy vlastne bola vojna v Regensburgu, oni ju vyhrali, takže na ten mier celkovo bola také, napísal on toto dielo a jednu časť, ktorú venoval, v podstate každú z tých častí venoval niekomu z dvora, tak jednu túto časť práve nám dneska zahrá. A kde je Katka? Tu si mala, poď.
dvíhajte nohu od toho pedálu, prosím. Hej, nech vám to nehučí. Dobre, tak ideme ďalej. Francúzi sú úplne iní ako Taliani. Taliani majú spevnú kantilenu a Francúzi sú veľmi hraví. Teraz pôjdeme na tohoto pána, ktorý sa volá že Jean-Claude Daquin a tento pán vlastne pôsobil vo Francúzsku aj na dvore. Ako malý chlapec, bol tam ako zázračné dieťa a vec, ktorú budete teraz počuť, ono sa to volá, že kukučka. No vidíte, tak začali znázorňovať vlastne také tie zvuky prírody. Aj my, keď sme mali tú jar, tak sme tam mali tie štebotajúce tie vtáčiky a túto to isté. Tu bude vlastne kukučka. On potom, aby ste vedeli, že ako inšpiroval napríklad ďalej v 20. storočí, bol taký, že Olivier Messiaen a on sa nechal inšpirovať práve Daquinom a robil hudbu inšpirovanú práve ním. A dokonca ešte aj pred ním boli takéto skladby, ale boli vokálne. Toto je skladba, ktorá je prvá inštrumentálna, to znamená, že je to na nástroji a zároveň je zaujímavá tým, že Daquin ju robí v molovej tónine. Nie je durová, kukučka zväčša býva durová, v tomto prípade je molová. On pôsobil aj, keď tam vidíte vlastne v katedrále Notre Dame. No a aby sme teda dali dve diela za sebou, tak hneď máme ďalšieho Francúza a to je vlastne Jean-Philippe Rameau. A tento pán mal podobný osud, tiež bol na dvore Ludovita XIV. A dielo, ktoré budete počuť, sa volá, že Tambourine, čo znamená tamburína. A on sa zase nechal inšpirovať provensalským tancom, kedy takéto panie vlastne tancovali a búchali do tej tamburíny a to sa snažil dať tiež do nástroje ako skladbu. Takže ako prvý pôjde Daquin, Samuel Rusnák a potom poprosím Jonáška Krecháča a tamburínu. Dobre? Tak poďte. Samko?
Opravujem samozrejme meno, to je Andrejko Gajdoš, takže sa ospravedlňujem. Ideme do Anglicka, aby ste videli tie rozdiely a si poviete, čo sa tak mohlo diať v Anglicku, však v Anglicku vážna hudba. No, v baroku aj v Anglicku, pretože tam máme jedného skladateľa, ktorý sa volá, že Henry Purcell. A tento pán práve, že v tom rannom baroku dobre naštartoval. Nechal sa inšpirovať aj talianskou hudbou, aj francúzskou a zároveň tam dával niečo aj to, takéto typicky anglické. Táto vec, ktorú budete počuť, a Jonáško nám ju za chvíľku zahrá, tak ona je napríklad inšpirovaná zase námorníkmi, námorníckou hudbou. Nás to volá, že taká časť, že hornpipe. Boli to vlastne také horny, boli to také trúby, ktoré boli také typické hlavne pre Anglicko. A potom sa to presunulo medzi námorníkov a bralo sa to ako, že to je taký reský tanec, kde sa vlastne trúbi na tie rohy a zároveň tí námorníci skáču a tancujú. A je tam ešte aj taký ten anglická melodika. Tak skúste porovnať teraz tých frivolných Francúzov s tou kukučkou a s tou tamburinkou a teraz príde naozaj tá námornícka pieseň v podaní Henryho Purcella. Tak Jonáško, poď. Super, a nastalo leto. Vrcholný barok. A vrcholný barok bude naozaj, že vrcholný, to znamená, pôjdu tí najväčšie hviezdy barokové. Tak poďme, dajme letnú búrku.
Sranda, ten nástroj vydržal ešte do konca. Dobre, tak sme v lete. Máme tu vrcholný barok. Máme tu pred sebou naozaj majstrov nad majstrov. Johanna Sebastiana Bacha, Georga Friedricha Händla. Ale to znamená, ideme do Nemecka. V Nemecku skutočne barok dosiahol vrchol práve v dielach týchto dvoch. Trošku vám ich priblížim neskôr, pretože najprv pôjdeme na pána, ktorý sa volá že Johannes Pachelbel. Prečo som ho tam dala? Pretože tento pán sa poznal s Bachovcami. Keď pôsobil v Eisenachu, tak dokonca sa poznal s otcom Johanna Sebastiana Bacha, Ambróziom Bachom, a bol krstný aj jeho jedného zo synov. Bol v Eisenachu, ale v čase, keď ešte Johann Sebastian nebol na svete. Každopádne tento skladateľ vlastne Bachovcov ovplyvnil. Bachová rodina totiž to bola hudobnícka. Naozaj ešte predkovia pred Johannom Sebastianom Bachom a potom ešte poviem, čo všetko nasledovalo potom. Takže Bachovci ako takí boli odjak živa muzikanti a tento pán bol vlastne pre nich takou inšpiráciou, keď prišiel a bol u nich veľmi vážený. Takže Johannes Pachelbel kvázi taký začiatok toho vrcholu celkového, ktorý v Nemecku nastal potom. Dobre, my máme tam pripravenú štvoručku spolu s Vaneskou, takže poďme na to. Dáme Pachelbela. Mám tam meno? Nemám. Poďme.
Nemohla som si tú skladbu odpustiť, lebo je veľmi pekná. Ona je určená pre slačikové obsadenie a toto bol vlastne prepis do štvoručky. Myslím si, že sme ocenili naozaj, že veľmi taká jemná na to, že teda sme v období baroka, keď deti hovoria, že tá hudba nie je veľmi melodická, tak ja by som týmto povedala, že určite je. No a poďme na tých velikánov. Tak Johann Sebastian Bach. Čo o ňom vieme? A ja teraz určite dostanem tú jednu informáciu, ktorý každý vždycky hovorí, že? Nič. Že mal veľa detí, no? Koľko ich mal? Nepočítala si ich? No. Toto je jediná informácia, ktorú možno ľudia o ňom vedia, že mal 20 detí a tým vždycky sa urobí taký nejaký škandál, že 20 detí mal. Áno, 20 detí splodil, ale celkovo ich nemal 20, pretože ja som vám hovorila, že tá úmrtnosť baroku bola veľmi, veľmi vysoká a skutočne tie deti, ktoré sa u Bachovcov narodili, bohužiaľ niektoré prežili iba zo pár dní alebo zo pár mesiacov. A tak to bolo vlastne aj u Johanna Sebastiana Bacha. On samozrejme bol muzikant. Od malička bol vlastne vedený k tomu, k hudbe. Celkovo vlastne sa učil od mala na čembalo, na husle, na orgán, na všetky nástroje. Rodičia mu zomreli veľmi skoro, tak ho vychovával starší brat. A potom, keď už bol väčší, tak sa samozrejme zamestnal, pôsobil ako muzikant a oženil sa s Máriou Barbarou. Tak poďme na ňo, takto nejako vyzerali. Ináč mimochodom, deti sa vždy divia, že prečo tam majú tie parochne, tí muži. Bolo veľmi dôležité v tom období mať parochňu, pretože parochne, pokrývka hlavy znamenala úctu. A druhá vec je, že podľa toho, aká parochňa bola drahá, podľa toho bolo aj postavenie toho človeka. Takže všímajte si parochne a podľa toho budete vidieť, že či to boli naozaj že bohatší muzikanti alebo takí chudobnejší. A toho, ako vidíte u Bacha, tak nebol veľmi bohatý. Bol to taký chudobnejší človek. Johann Sebastian Bach tak sa teda zobral si Máriu Barbaru, pani, z ktorou splodil naozaj prvé deti a malých 7, prežili ale 4. Budem rozprávať aj o tých synoch, pretože tí synovia veľmi potom neskôr zasiahli aj do hudobného vývoja. Ten prvý, ktorý vlastne, pre ktorého, ten bol taký akože ten najdôležitejší, pre ktorého Bach aj písal skladby, tak to bol Wilhelm Friedemann Bach, ktorý sa nazýva aj Drážďanský Bach. A potom neskôr boli ďalší synovia, Karl Philipp Emanuel Bach. Furt hovorím o jednom človeku, toľko mien mali. My keď sme mali na vysokej škole štátnice a niekto si vyťahol Bachových synov, tak odchádzal s plačom, s tým, že nespravil. Lebo teda naozaj bolo ich príliš veľa mien a príliš veľa miest, kde pôsobili. Takže ten druhý Karl Philipp Emanuel Bach, ešte veľmi známy Bach, ktorý naozaj potom v klasicizme rozbehol aj sonátovú formu ako takú. A na to prišiel, to sú dôležité veci, si možno povieme o rok, o čom sonátová forma je. A potom následne bol ešte jeden Bernard Bach a ten v podstate bol tiež muzikant. A Bach ho nazval môj nepodarený syn, nešťastný, pretože sa zadlžil a následne potom utiekol a bohužiaľ zomrel veľmi mladý na následky pravdepodobne toho, že ho tam niekto naháňal. Takže nebal tých synov veľmi takých všetkých vydarených, ale uvidíme, že ako oni vlastne pôsobili. Ďalšia vec je, že keď tí deti mu zomierali, tak tá jeho žena bola častokrát sama a práve Mária Barbara aj na depresie a na tie pôrody veľmi skoro zomiera a on zostáva vlastne so 4 deťmi sám ako mladý vdovec. Bolo mu to veľmi ľúto a dosť mal aj výčitky svedomia voči tomu, že sa voči žene takto zachoval. Trošku si bral aj za to viny. R, ktorý budete teraz počuť, je vlastne akoby, je tak povedané, že bol venovaný vlastne práve Márie Barbare. Tá hudba, ktorú budete počuť, je jedna z takých tých známejších skladieb Johanna Sebastiana Bacha. Tak ja poprosím Ľudsku Dubovskú, my sme ju dali do klavírnej podoby, tak poď, ukáž.
Dobre, no potom, keďže zostal Bach so 4 deťmi sám, tak sa veľmi rýchlo oženil, však čo by s tými deťmi robil sám. Takže zobral si svoju sesternicu, aj to deti sa vždy divia, že sesternicu, no vtedy to bolo normálne brať si sesternice. Ona bola oveľa mladšia a to už bola tá známa sesternica, ako sa volala? Bachová, áno. Anna Magdaléna Bachová, ktorej vlastne venoval aj knižočku skladieb a zároveň potom aj ostatné skladby. Moja otázka je, aký bol Bach otec. Im sa narodilo vlastne s Annou Magdalénou ďalších 13 detí, prežilo len 6. Čiže oni vlastne doma boli nejak 10 detí a 2 rodičia. Nejako takto to tam vyzeralo. Bach veľmi dbal o vzdelanie svojich synov. Dievčatá sa nevzdelávali, takže dievčatá spomínať nebudem. Dievčatá, vážte si, že môžete dneska hrať na klavíri takto zárovno s chlapcami. Vtedy to možné nebolo, ináč boli veľmi nadané, mnohé krásne spievali, ale bohužiaľ iba chlapci dostávali tú výchovu. On keď práve pôsobil Bach v Lipsku, 20 rokov sa tam usadil a robil tam organistu v kostole svätého Tomáša, tak práve tam ich nechával vzdelávať. Takže Wilhelma Friedmana, aj Karla Filipa Emanuela Bacha a potom ešte ďalších by som spomenula, to bol Johann Christoph Bach a Johann Christian Bach. No a Christian Bach to bol jediný asi, ktorý potom odišiel do Anglicka a predstavte si, že sa stal učiteľom Wolfganga Amadea Mozarta. Takže on musel byť naozaj že dobrý. Že Mozart bol že zázračné dieťa a Mozart do ňom píše, veľmi si ho vážim a veľmi ho mám rád. Hej. Takže skutočne to je na pováženie, že ako tie deti vyrastali. Hovorím, že keby mali dnešné deti za otca Bacha, no neviem, či by tu niekto sedel pri tomto klavíri. Bach bol veľmi náročný ako otec. Ja si myslím, že veľmi o to dbal, pretože naozaj tie skladby, ktoré písal pre svojich synov, aby naozaj sa vzdelávali, a my budeme počuť 4. 2 budeme počuť zo knižočky skladieb z Anny Magdalény Bachovej a potom budeme počuť ešte 2, ktoré robil pre Wilhelma Friedmana Bacha. A tieto skladby boli naozaj ani nie že určené, že koncertne. To bolo len také, že ako pre tých synov, aby si hrali doma a aby sa akože vzdelávali. A takto, keďže Anna Magdaléna bola speváčka, takto po nedeliach spolu muzicírovali. Hovorí sa, že on bol veľmi prísny na nich a dokonca, keď počul aj diela potom svojich synov, tak hovorí, že to otrasná hudba a že naozaj je sklamaný zo svojich synov, čo z nich vychoval. Hej? Takže bohužiaľ Bach nevidel do budúcna. Oni už videli trošku tú hudbu inak, tí synovia, klasicky taký ten generačný rozdiel. Tak poďte ukázať, čo robil Bach pre svoje deti. Takže pôjdeme najprv z knižočky skladieb a budeme tam mať Teresku Jančovičovú z Menuet démol, potom Vanesku Hvoždárovú Gajdy a potom Bohuško Gajdož a Karolinka Babincová, čo boli vlastne prelúdia pre Wilhelma Friedmana, tak 2 si vypočujeme. Poďte.
No, ľahké sklady pre svojich synov. Tak, kde sa nachádzame my a kde boli oni vtedy, keď už hovoríme o tej barokovej hudbe? Tie diela naozaj Bachové nie sú jednoduché na zahratie a pochovávajú aj veľkých klavíristov, takže som rada, že im to dneska vyšlo a že máme Bacha za sebou, pravdu poviem. Ideme teraz ďalej, ideme do jesene. To znamená, ideme trošku do už neskorého baroka, presunieme sa teda ďalej a pôjdeme
na Handla neskôr. Takže poďme Jeseň Vivaldi. Dievčatá. Tak, Georg Friedrich Händel, a dodala som ho troška. Dala som ho troška ako jeseň. Prečo? On bol síce súčasník Bacha, ale Georg Friedrich Händel v podstate bol absolútne iný ako Bach. A teraz si predstavujeme dvoch skladateľov, ktorí sú z Nemecka a sú v jednom období a absolútne iné životné príbehy sú to. Händel pochádzal z bohatej rodiny. Otec lekár, chcel mať z neho právnika. Händel to odmietol. Na vlastné trovy ide sa učiť robiť hudbu. Otec ho úplne, že vydedil. To znamená, zostáva bez peňazí. Bach, podpora rodiny super, ale rodina chudobná. Takže on sa to vlastne učí doma aj nejakému tomu hudobnému remeslu. Händel odíde do Talianska, učí sa opere, vráti sa naspäť do Nemecka, nie je spokojný, odíde do Anglicka a v Anglicku pôsobí na dvore kráľa, kde v podstate robí naozaj že dvorného a kráľovského hudobníka a dostáva obrovské pocty a obrovské peniaze, zarába je európsky úplne že známy. Bach zostáva provinčným nemeckým skladateľom, organistom niekde v Lipsku 20 rokov. Otázka je, že či sa stretli. Muzikológovia o tom všelijako debatujú, že či áno, či nie. Určite o sebe vedeli. Na 100%. Pravdepodobne sa ale nestretli. Čo si o sebe mysleli? To sú tiež len také dohady. Hovorí sa, že Händel považoval Bacha za sedliackého skladateľa a Bach zase za nafúkanca, ktorý chodí po celom svete a robí skladby, za ktoré bere veľké peniaze, ale nie sú kvalitné.
No, či to je pravda, alebo nie je pravda, ja si skôr myslím, že si určite vážili jeden druhého, pretože o sebe vedeli o svojej tvorbe a museli vedieť, že sú obaja dobrí. Vidíte, aj Handel bol úplne iná povaha, Bach bol trošku taký výbušnejší, trošku taký akčnejší. Handel bol pokojný, mal robustnú povahu, takú aj postavu. Celý bol taký vykľudnený, nikdy sa neoženil. Bach 20 detí, 2 ženy, hej, úplne opaky to boli. A aj napriek tomu obaja sa vlastne zapísali do dejín skvelými vecami a skvelými skladbami. Teraz budete počuť Handla, trošku ho možno porovnajte s tými Bachovými vecami, ako je iný, ako je taký pompeznejší, taký možno, že taký majestátnejší, súviselo to s tým, akú prácu vykonával a zároveň aj s tým, aký vnútorne bol. Obaja približne v rovnakom čase zomierajú a obaja zomierajú na to, že boli v podstate... on už mal porážku, takže veľmi nefungoval, ale obaja aj oslepli na staré kolena. Čo bolo vlastne možno dané tým, že nebola elektrina, takže sa slepili pri tých notách, asi po nociach to prepisovali. Tak, Vikina, poď, Handel, predstav nám ho.
Tak naše putovanie barokom zakončíme zimou. 2 časti zo zimy nám zaznejú. Možno, že je naozaj čas, aby sme sa zaoberali aj trošku poviem. Nejde mi to. Trošku poviem aj o tomto pánovi. Antonio Vivaldi, zaslúži si to, je to ten tretí z velikánov. Vedeli ste, že to bol kňaz? Áno? Skvelé, tak niekto vedel, niekto nie a už vie teraz. Bol to kňaz, bol to vyštudovaný vlastne farár, ktorý dostal aj takú prácu, že pracoval v podstate ináč tým, že bol chorlavý, mal problémy nejaké s plúcami stále, tak mu nedali mu faru, ale poslali ho do takej nemocnice Ospedale della Pieta sa to volá a tam boli dievčatá, ktoré nemali rodičov, boli tam síroty, boli tam všelijaké takí postihnutí ľudia, čiže staral sa tam vlastne kvázi o charitu a predstavte si, že on keďže bol huslový virtuóz a skvelý vlastne skladateľ, tak začal tam skladať pre tie dievčatá a urobil z nich orchester. Takže naozaj vlastne potom pre tú svoju jednu žiačku práve z Ospedale della Pieta zložil aj koncerty huslové, zložil ich veľmi veľa a zložil aj veľa opier. Neskôr sa venoval hlavne teda skladaniu opier s tým, že skladal zase pre jednu inšpiratívnu ženu, veľmi dobrú spevačku, ktorá s ním potom aj putovala po Európe a dosť sa teda klebetilo, keďže s ním chodila a keďže on bol kňaz a samozrejme aj keď teda ho zbavili kňazskej služby, ale nezbavili ho sľubov, tak sa klebetilo, že teda pravdepodobne medzi nimi niečo je. Neviem potvrdiť ani vyvrátiť, takže nechajme to medzi nimi. Tak, na históriu. Vivaldi teda a 4-ročné obdobia vznikli v Mantove, keď tam pôsobil a v podstate, čo bolo jeho cieľom? Je to zase zaujímavé, že vlastne chcel znázorniť akoby 4-ročné obdobie, čo sa mu skvele podarilo. Urobil to vlastne znova pre Slačikové obsadenie a urobil to tak, že snažil sa tie zvuky tých vtákov a tej prírody znázorniť v hudbe tzv. Zvukomalbou. A ja dúfam, že tie časti, ktoré sme vám tu dnes predstavili, tak sme splnili to, čo on chcel a že chalani ešte tú zimu dajú a že nám napadne sneh teraz pred letom, keď prídu tieto 2 časti. Takže bratia Gajdošovci a potom ešte druhá časť zo zimy.
Máme to za sebou, pôjdeme teraz v podstate do toho, chceli sme vám ešte ukázať v posledných dielach, čo sa vlastne dialo všetko po baroku a ako barok inšpiroval ďalších skladateľov. Pôjdu posledné diela, ktoré v podstate nie sú veľmi akože barokové, ale už inšpirované barokom. Napríklad Handel. Bach o ňom hovorí. Všetci sme vlastne, od Handla sa musíme všetci učiť, pretože Handel je nedostižný majster a dokáže používať prostriedky tak, aby dosiahol veľké veci. Schumann rozpráva o Bachovi, že to je nedostižný majster, ktorého jednoducho je taký génius, že všetci sme oproti nemu babráci. No a to Schumann bol nejaký skladateľ. Diela oboch upadli do zabudnutia. Aj Vivaldi, aj Handel, aj Bach. Prišli potom až 10 ročia neskôr, prišiel taký pán, že Felix Mendelssohn Bartholdy a objavil vlastne Bachovo dielo a dal ho do popredia a si povedal, že wow, že čak to sú skvelé veci, prečo sa to nehrá? Hej? Ale vedeli o nich. Aj Beethoven, vedeli o nich naozaj veľkí skladatelia. To znamená, barok je stále živý. To som vám chcela, decka, ukázať. Celý rok sme sa ho učili, pretože ten barok nie je niečo zaprašené, zabudnuté niekde, zatvorené, ale ten barok ovplyvňoval ďalších skladateľov a nebyť baroka, nebol by ani tak dokonalý Mozart, ani tak dokonalý Beethoven, ani tak dokonalý Chopin, Karolinka, ani všetci ostatní, ktorých tak strašne chcete hrať a sa toho aj dožívame. Potom neskôr, keď sa dopracujeme aj k romantizmu, tak o 2 roky možno. No, takže Georg Friedrich Händel, a ideme na ňo. Jeho dielo, ktoré teraz budete počuť, v podstate prepísal tento pán, je to huslista, žil na prelome 19. a 20. storočia. Händel napísal skladbu, ktorá je vlastne iba harmonicky podobná tomu a on na konci 19. storočia si vymyslel takú melódiu do toho a celkovo to dielo v tomto podaní je oveľa známejšie ako to pôvodné Händlovo. Takže ja poprosím, keby sme mohli ho zinterpretovať. Poprosím. Maminu a syna Krecháčovcov.
Tak toto by Handel určite nenapísal. Hej, akože všimnite si ináč aj napríklad Bachové, keď si zoberiete prelúdium z temperovaného klavíra číslo 1, tak tam je vlastne ten klavírny podklad a do toho je Ave Mária. A to bol tiež Gounod, ktorý to urobil v 19. storočí, čiže tá hudba ako taká, ten spodok, to basso continuo, to, čo som vám hovorila, to inšpirovalo k tomu, že ich napadali potom o 200 rokov ďalšie melódie do toho. Teraz uvidíte, čo sa stalo s Albinonim. Albinoni bol, že vyslovene barokový skladateľ, tento pán bol Talian, pozrite, veľmi excentrický, veľmi výrazný, s tou parochňou. A teraz príde taký pán, ktorý sa volá, že Remo Giazzotto, a tento pán naozaj akože v 20. storočí si povedal, že jeho dielo, jeho basso continuo, ktoré on akože objavil, že vraj ho objavil, a vlastne ten spodok, ktorý budete počuť, to je Albinoni a ten vrch, tá melódia, ktorá tam bude, tak to je Remo Giazzotto. A akože potvrdiť to neviem, nikto nikdy nevidel ten prameň, to, čo vlastne akože Giazzotto objavil v tých archívoch, to nikto nevidel, nikdy to nezverejnil, iba to tvrdí, že je to od Albinoniho. Tak verme mu. A Gretka vám ukáže, ako to vlastne Albinoni urobil. Ináč poznáte to pod pojmom, že Tommaso Albinoni, Adagio, ale není to jeho dielo. Takže pozor na to, poď.
Tak a ja dúfam, že sa pán Bach neurazí. Ale možno takto nejako by zneli jeho gajdy v 21. storočí. Bohuž. Snažím sa hovoriť vždy tie pozitívne veci, takže idem na tie pozitívne veci a idem vyzdvihnúť tých, ktorých by som za tú prácu, za tento rok, viete, že vždy má niekto krízu, vždy je niekto na tom lepšie, zvykne sa to všelijako meniť. Máme oklieštený dnes našu skupinu a to chcem naozaj tak okomentovať. Nie každý môže hrať na klavír. Na klavír môže hrať len ten, kto nielenže má sluch a nejaké danosti, predpoklady, ale kto má aj vôľu, charakter, poctivosť, nástroj ako klavír si to zaslúži. To znamená, a to chcem povedať, deti, nie vy sa rozhodujete pre klavír, ale aj klavír sa rozhoduje pre vás. To znamená, že je veľmi dôležité, aby ste si uvedomili, že nie ten nástroj má byť rád, že vy si k nemu sadnete, vy máte byť radi, že pri ňom sedíte. A ja som rada, že tu sedíme takto, pretože vy ste to vydržali tento rok. Niekto s odretými ušami, nebudem sa ani pozerať, vieme, o koho ide. Niekto prešiel tou krízou a šiel ďalej. A ja by som chcela povedať o Katke malej, s ktorou sme tú krízu prekonali, ja dúfam. Vrátila sa ku klavíru, rozhodla sa, že začne cvičiť, aj to dodržala. A to chcem veľmi oceniť, že to, čo slúbila, aj dodržala. Máme tu ďalšieho adepta, s ktorým nad tým rozmýšľame, že či začneme cvičiť alebo nie. S tým adeptom sa ešte porozprávame a potom budúci týždeň si dohodli, že sa budeme rozprávať. Nebudem sa pozerať na toho adepta, aby ste nevedeli, kto to je a uvidíme budúci rok, že či tu bude alebo nie. Ale koho by som chcela ešte, tak akože samozrejme dať hore, tak to je Samuel. Samuel začal cvičiť a čítať noty, čo je úplne že úžasné. On minulého roku konečne začal čítať noty a cvičiť. Vidíte to aj na výkone. Hej. Začal ho to baviť. Síce nieť pomalé skladby, zatiaľ preferuje hrať iba rýchle skladby. Každopádne to nevadí mi. Hlavne, že cvičí. Vyberejme aj rýchle. Dobre. Takže Samuel super, tak to sa veľmi teším. Katka samozrejme tiež super. Všetky staršie deti, naozaj tie, ktoré prežili už tie ťažké chvíle puberty. A ja vám poviem na rovinu, naozaj toho roku zvolila som barok a ešte mi chodili jednou za druhým deti v puberte začínajúcej, vrcholovej aj neskorej, ako som to myslela. Takže naozaj hodina po hodine som sa štelovala na iný druh puberty, ktorý prišiel. Niektorý drzý druh puberty, druhý vykrikoval, tretí pretáčal očami, štvrtý vôbec tam nechcel byť, piatý prišiel a tváril sa, že už aby bol preč. Čiže naozaj musela som pracovať aj ja so sebou trošku. Ja dúfam, že sa posunieme o rok vyššie a že tie deti už tak nejako dozrejú. Myslím si, že tých 12-13 rokov je taký zlomový vek, kedy buď sa rozhodnú, že chcú tam zostať, alebo odchádzame preč. Tak ja dúfam, že zostanú. Ja veľmi v to dúfam, pretože ja ako pedagóg sa snažím, aby všetci pri tom klavíri zostali. Neviem ale zázraky robiť. Ani cvičiť za deti neviem. Bohužiaľ, to sa nedá zatiaľ. Takže
Tak, no a samozrejme pani Krechačovú chcem vyzdvihnúť. Lebo to, čo ona dala, že sa na toto dala, inak pravdu ti poviem, dosť som sa divila ja. Nechcela som ti to hovoriť, aby si to nevzdala, že máš tú odvahu sa sem posadiť a možno inšpirácia pre ďalších rodičov, ktorí tu máte zušky skončené a máte tu deti. Je to veľmi dobre taký motivačný prostriedok aj pre vaše deti, aby išli cvičiť, pretože naozaj Jonáš si myslím, že sedel tým pádom viac pri tom klavíri, keď tá mama ho tam jednoducho ťahala a prikyvuje chudák. Takže naozaj ako klobúk dolu, že ste to dali, lebo toto sadnúť si tu a zahrať niečo nie je jednoduché. A ja naozaj, decka, vám všetkým ďakujem, ktorí ste sa sem posadili. To, že boli nejaké chybičky, nám vôbec nevadí, pretože o tom toto celé nie je. Celý rok ste pracovali a toto je vlastne výsledok práce, ktorú máte a ja som na vás veľmi hrdá. A už by som teraz premostila naozaj na záver, pretože máte tam fotku Karolinky hneď na tej druhej strane. Karolinka sa s nami lúči. Dobre. Sme spolu od roku 2012-13, kedy prišla ako 7-ročné dievča z Ružindola. A je rok 2024, ona má 19 a ide študovať. A už plače a neplač, lebo ja budem plakať a to bude veľmi zlé, ja sa ešte celkovo držím. Tak prežili sme spolu naozaj tie vrcholy, aj tie pády, všetky. Vyrastala mi pod rukami. Ja som veľmi na ňu hrdá, pretože ona tú hudbu robí aj ďalej. Spieva, má piesne, skladá piesne a dokonca ešte nevydala, ale vydá nejaké 2 pesničky, ktoré už má aj na Facebooku, tak kľudne sa pozrite na to. Album a má aj svoju kapelu, takže hovor mi. Bola som sa na ňu aj pozrieť, tej hudbe veľmi nerozumiem, ale není podstatné. Dôležité je, že ju robí, že hrá na gitare, hrá na klavíri, skladá tie piesne a možno raz naozaj budeme ju počuť možno aj v rádiu tie veci. Veľmi jej to želám. Ide študovať do Prahy, ide študovať naozaj aj hudbu, kvázi, média a tak ďalej. Čiže bude sa umeniu venovať aj ďalej. Je to pre mňa ako pre učiteľa určite veľká satisfakcia, že tie hodiny strávené pri tom klavíri neboli zbytočné, ale oni nikdy ani nie sú zbytočné. Lebo ja vám chcem povedať jednu vec. Tie deti, keď tam sedia, formujú si nielen teda ten sluch, ale formujú si aj charakter a celkový pohľad a estetično do života. A hovorí sa, že takéto deti nezvyknú ubližovať druhým ani fyzicky a ani inak. A ja tomu verím. A verím to, že tá hudba dokáže meniť vnútro človeka. U Karolinky som to videla. A zaželajme teda veľa šťastia, bude nám veľmi chýbať a nech sa jej darí, samozrejme. Tak všetko dobré. Neplač. Nerobme to. Tak, a ja už sa s vami len rozlúčim. Zaželám vám teda krásne leto. Dúfam, že ste s nami, so mnou a s deťmi strávili krásne popoludne, že vás to niečím obohatilo, niečo ste sa aj dozvedeli, že ste na svoje decká hrdé za ten výkon, ktorý dali. Zmrzlinu si určite zaslúžia a možno aj niečo viac. Takže krásne leto, dávajte na seba pozor a vidíme sa ešte 2 hodiny teraz, decká. Dáme letný program, áno, vidíme sa ešte vyberieme na prázdniny úlohu, ty mi tu nekyv, hej, áno, taký. No a potom samozrejme zaželajme si, s vami už nebudem tak krásne leto, všetko dobré, držte sa, vidíme sa snáď o rok. Máte sa.